niekedy ani nevie, za čo ide protestovať a mnohí z nich sú zaplatení, aby tam išli. To je fakt. A tí, ktorí... To máte preukázané? To je fakt. Nehovorím, že to je preukázané, ale je to tak. Ako to viete? Viem. Ale... Akože niekto zorganizuje skupinu agresívnych ľudí, zaplatím, aby tam išli provokovať, alebo... Áno. Kto to robí? Tak ťažko teraz ja poviem, že kto to presne robí, ale sú tam ľudia, ktorí naozaj, a mnohí z nich to aj povedali, že teda dostali peniaze na to, aby tam boli a aby vyvolávali napätie. Čiže môžeme si len... A v pozadí sú politické strany? Prosím? V pozadí toho financovania sú politické strany? To ja teraz nebudem hovoriť vzhľadom na to, že riešiť sa to a bude sa to riešiť, ale jednoducho naozaj je